sobotu 25. apríla sa odohralo posledné kolo tohto ročnej súťaže druhej ligy v basketbale mužov. Holíčania hrajú v bielomodrých dresoch, privítali na svojej palubovke športovej haly na Kolárovej vedúci tím BK Levice B. Domáci od úvodných minút držali so súperom vyrovnaný krok a v prvej štvrtine si dokázali vytvoriť 6-bodový náskok. V ďalšom priebehu hry diváci sledovali pod obidvomi košmi vyrovnané súboje. V záverečnej časti hry Holíčania zlepšili skóre na rozdiel 8 bodov, čo už levickí patrioti nedokázali zvrátiť. Podporovaní domácimi fanúšikmi za výdatné asistencie trénera Ľubomíra Marenčíka i šéfa basketbalového klubu Petra Suchovského celok Holíča zaslúžene vyhral 84-76. Bola to zlepšená obrana oproti posledným dvom zápasom a určite tiež percento strelby, či trojky, či dvojky, aj trestné hody dnes padali do toho koša, takže úspešnosť strelby určite rozhodla pre nás. Mali ste počas tejto sezónu viac takýchto krásnych, povedzme to, zápasov, na ktoré radi spomínate, alebo bol to skutočne ten posledný, tá čerešnička na torte, ten záverečný, ten najkrajší? Myslím si, že to bol ten najkrajší zápas, pretože bolo to viac technické družstvo, nebol to len čistý boj, čiže fyzické kontakty a podobne. Čiže hralo to určite nejakú úlohu presnosť strelby a tiež technické kombinácie, takže myslím, že to bol ten najlepší zápas sezóny. Pomohli vám svojím spôsobom aj fanúšikovia, ktorí viditeľne hlasito pozbudzovali? Určite pri tých trestných hodoch to hrá svoju úlohu, keď teda fanúšikovia pokrikujú rôzne vety a rôzne slova, takže myslím si, že fanúšikovia tiež pomohli. Samozrejme sme im poďakovali po zápase potleskom ako vždy, takže myslím si, že to je korektné voči nim. Holíčski basketbalisti v tohto ročnej sezóne obsadili konečné 5. miesto. Z 18 zápasov 9-krát bodovali naplno a stali sa tímom s tretím najvyšším počtom vsietených košov. Vrátil sa aj do družstva Libor Došek, Dušan Snopko, Samoburský, Mário Jabolník. Posilnili naše družstvo proti minulej sezóne, takže naše družstvo tým aj narástlo, či už na kvalite, ale bolo vidieť vlastne aj tá herná činnosť, či už bola vonku alebo doma, takže myslím si, že túto sezónu môžem aj hodnotiť aj tak, že fakt chalani zabojovali a poskočili sme aj tabulkovo. Takže ja by som chcel hlavne poďakovať mestu Holíč, ktorá nás aj finančne teda podporila aj materiálne. A ďalej by som chcel poďakovať aj ostatným sponzorom a hlavne tiež fanúšikom, ktorí chodili na domáce zápasy a pozbudili nás, či už v hojnom počte alebo menšom počte, ale dokázali pozbudiť to naše družstvo a potiahnuť ho k tým výsledkom, aké mali. Zostáva už len veriť, že ambície hráčov i vedenia klubu sa podaria naplniť a svojim fanúšikom sa holícky tím bude môcť odmeniť minimálne rovnakou hrou a výsledkami ako v tejto práve sa skončenej sezóne. Chalani majú chuť, majú dobrú náladu, aby pokračovali v tejto súťaži a uvidíme do budúcna, pokiaľ bude rásť, ako rástla kvalita tých zápasov a aj kvalita tých hráčov, tak dúfame, že bude aj to umiestnenie také lepšie, ako bolo v minulých sezónach.